Nalodený na palube vietor hvízda duje, posádku štípe mráz. Nech si osud vyklekuje, keď ma priateľ potrebuje, musím ho rýchlo nájsť. Viem, táto loď sa kníže, ja neviem, kam išiel, zistím to bližšie, kam zmizol nám. Ja viem, že aj keď je čierny, no ľúbim ho veľmi, vedie to kamarát špinuliak.